Pozri na túto striedku bezlepkového mazanca. Verila by si, že je bezlepkový? Nebudem sa ti diviť, ak ani nie. Pri mojich receptoch často dostávam takúto reakciu. A keď si ho napečieš aj ty, možno nebudú ani tebe veriť, že je bezlepkový. Recept je nesmierne jednoduchý, iba v podstate zmiešaš vykysnutý kvások, nabobtnané psyllium, vajíčka, vanilinový cukor, ktorý si vo vanilkových receptoch skrátka neviem odpustiť, ocot, rum, citrónovú kôru a múčnú zmes, ktorú som tentokrát použila samokypriacu od značky Freeduffs. Vymiešaš hladké cesto, pridáš studené premiesené maslo. O tom sme si už hovorili v predošlom videu, tak si ho nezabudni keď tak znovu pozrieť. A brusnice namočené v rume, ktoré boli namočené ideálne aspoň hodinku dopredu, ale ak si zabudla rovnako ako aj ja, tak aj 5 minút im bude stačiť. Našťastie čarom strihu som ti to tu dala už ale na začiatok receptu, aby si ty nezabudla. Ja skrátka nie som tým hrozinka, ale použij to, čo máš najradšej. Vymiešaj opäť hladké cesto a nechaj kysnúť. Musím povedať, že už v tomto štádiu mi to cesto nesmierne voňalo a to sa ešte ani nepieklo. A hoci pečiem bezlepkovo a hlavne kysnuté už viac ako 15 rokov, tak neviem prečo, ale pri tomto recepte mi ani napadlo, že mi tak narastie. Kto by to nakysnuté pečivo povedal, že? Radšej si ho rozdiel na dve časti, lebo inak skončíš s tak obrovským bochníkom rovnako ako aj ja. Nesťažujem sa, iba konštatujem. A ak sa ti túto veľkú noc nechce piec, tak tento recept zvládneš, aj keby si na ne mala čas. Lebo čo je lepšie ako čerstvo doma upečený mazanec? Asi už len judášky, ty ale nájdeš už na mojom Hero Hero. Celý recept ale na tento mazanec nájdeš v popise videa a ak chceš viac takýchto bezlepkových receptov, tak mrkni môj veľkonočný špeciál na mojom Hero Hero. Ja viem, zase to Hero Hero, zo vzduchu som sa ale ešte nenaučila žiť. Nájdeš tam ale celú hromadu podrobne vysvetlených základov bezlepkového pečenia, techník či mojich overených receptov. No a pre viac bezlepkových tipov ma nezabudni sledovať.